Práce na rekonštrukcii malej športovej haly v Starej Ľubovni sú v plnom prúde. Firma zo Sabinova Ecosweep, ktorá súťaž vyhrala, prevzala stavenisko ešte 12. mája v tomto roku. Jej pracovníci postupne vymenia podlahu, opravia strechu, zrenovujú šatne a zabezpečia zateplenie objektu. Náklady na celkovú opravu sa podľa cenovej ponuky odhadujú na takmer 342 000 eur. Rovných 100 000 eurami prispeje Prešovský samosprávny kraj. Mesto sa pri financovaní uchádza o rovnaký balík aj z fondu na podporu športovej infraštruktúry. Malá športová hala slúžila v minulosti viacerým športom, do nedávneho uzatvorenia prevádzky ju však najviac využívali stolní tenisti. Tí by sa mali do haly vrátiť už na prelome októbra a novembra. Okrem nich budú môcť priestory využívať aj ďalší. V projekte je totiž zapracovaný návrh na vyhotovenie čiar aj pre volejbal, florbal, basketbal a badminton. Všetko na tréningovej úrovni.